Veľké správy Rádia Vlna o 15. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. Odvolávanie ministrov spravodlivosti a kultúry sa dnes nekonalo, nebolo dostatok poslancov. Za časť príjmov zo zmrazeného ruského majetku v Európskej únii kúpi Česká republika muníciu pre Ukrajinu. Zajtra oblačno, postupne s prehánkami, teplota do 33 stupňov. Útorkové veľké správy vám prinášajú Kristýna Laceková a Martina Gner. Veľké správy Rádia Vlna o 15. Opozícia sa dnes snažila odvolať ministra spravodlivosti a ministerku kultúry. Ani na druhé pokusy sa schôdze ale nepodarilo otvoriť pre nedostatok poslancov. Opätovné pokusy budú zajtra. Súskovi opozícia namieta jeho rozhodnutie podať dovolanie v prípade právoplatne odsúdeného bývalého špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika a prerušiť jeho výkon trestu odňatia slobody až do rozhodnutia Najvyššieho súdu o dovolaní. Šéf rezortu spravodlivosti Boris Susko si za svojím krokom stojí. Argumenty opozície sú podľa neho na úrovni zúfalstva. Hlavným dôvodom môjho odvolávania má byť využitie zákonnej právomoci ministra spravodlivosti, ktorú využívali aj všetci moji predchodcovia násobne viac ako ja a nikomu nikdy nenapadlo za to odvolávať ministra spravodlivosti. Poslankyňa Mária Kolíková z SAS zdôraznila, že návrh na odvolanie Suska podala opozícia najmä preto, že presadil novelu trestných kódexov. Skrývať sa za to, či je prípad bývalého špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika v niečom podobný s prípadmi v minulosti, je podľa poslankyne klamlivou zásterkou. Na margo pokusu o odvolanie ministerky kultúry Martiny Šimkovičovej sa vyjadrila aj opozičná SAS, hovorí poslanec René Parák. Ja osobne si myslím, že sa nikdy nemal stať političkou. Chyba je k tomu absolútne základné osobné vybavenie. To, čo sa vôbec môže na verejnosti povedať a nie. Či už sú to útoky, šikanovania, vyhrážky, odvoláva profesionálnych odborníkov a nahrádza ich ľuďmi, ktorých odbornosť je prinajmenšom spochybniteľná. Ministerka deklaruje, že na svoje kroky má právo a koná zákonne, stojí si za opodstatnenosťou svojich krokov. Predseda SAS Branislav Gröling sa vyjadril, že ak bude Michal Šimečka odvolaný z funkcie podpredsedu Národnej rady, šéf SAS navrhne opozičným kolegom, aby opoziční poslanci opustili všetky pozície predsedov aj podpredsedov výborov. Progresívne Slovensko namieta aj prístup koalície k mimoriadnym schôdzam parlamentu k návrhom na odvolanie ministrov, ktoré sa dnes nepodarilo začať. KDH vyzýva vládnu koalíciu, aby umožnila rokovanie k odvolávaniu ministrov. Neumožniť rokovanie je podľa šéfa KDH Milana Majerského dehonestujúce pre parlamentnú politiku. Neotvorenie schôdze automaticky posúva parlamentnú politiku do ulic. Nemôžu sa čudovať vládni politici, že máme plné ulice protestujúcich občanov, keď nechcú diskutovať tu v Národnej rade na mieste, ktoré je na to zákonom určené. Slovenské zdravotníctvo by sa malo financovať viac zdrojovo. Malo by ísť o zdravotné odvody, doplnkové poistenie, spoluúčasť pacienta, čiže doplatky, ďalej poplatky a dary. Informoval o tom prezident Slovenskej lekárskej komory Jaroslav Šimo. Priblížil, že zdravotné odvody predstavujú základnú zložku financovania zdravotníctva. Odvody zárobkovo činných obyvateľov podľa Šima nestačia na financovanie zdravotnej starostlivosti. A preto je nevyhnutné verejné financovanie zo štátneho rozpočtu. Komora podľa Šima poukazuje na doplnkové poistenie. Doplnkové poistenie má marginálny význam. Pritom vo vyspelých krajinách Európy, a za také určite môžeme považovať Rakúsko, Nemecko, toto poistenie dokáže vygenerovať dodatočné zdroje pre zdravotníctvo vo výške 10, 15 až 20 %. Spoluúčasť pacienta sa používa pri financovaní drahšej alternatívy k liečbe hradenej z verejného poistenia. Na Slovensku sa realizuje najmä pri preplácaní za lieky a zdravotné pomôcky. Ďalším zdrojom pre zdravotníctvo by mohli byť manipulačné poplatky. Pri tých treba legislatívne ochrániť najzraniteľnejšie skupiny obyvateľstva. Taktiež by sa malo financovať zo štátneho rozpočtu, rozpočtov samosprávnych krajov a iných rezortov.
Necelé 3 týždne od účinnosti novej legislatívy nie je možné vyhodnocovať efekt novely trestného zákona na mieru kriminality. Preto je i nekorektné hovoriť o náraste deliktov v dôsledku zmeny trestných kódexov. Vyhlásil to minister spravodlivosti Boris Susko. Zároveň odmietol medializované vyjadrenia, že v súvislosti s novelou trestného zákona sa zvýšil počet drobných krádeží v obchodoch. Takáto analýza v takom krátkom čase od nadobudnutia platnosti zákona je podľa neho zavádzajúca. Kritizoval aj vyjadrenia o tom, že novela trestného zákona umožní prepustenie na slobodu tisícov odsúdených. Podľa jeho slov by sa k relevantným číslam o tom, koľkých väzňov sa dotkne novela trestných kódexov, mal dostať rezort do niekoľkých týždňov, hovorí Boris Susko. Naše odhady sú, že to nebudú tisíce, že to bude maximálne do nejakých 200 ľudí, plus mínus. Za 2 týždne, odkedy je účinná novela trestných kódexov, sa na slobodu dostala vyše 100 odsúdených, potvrdil zbor väzenskej a justičnej stráže. Toto číslo nie je zďaleka konečné, lebo mnohí sudcovia sú ešte na dovolenkách a nestihli do spisov pozrieť, informoval denník N. Únia miest Slovenska považuje návrh stavebného zákona z dielne ministerstva dopravy za pragmatický a vecný. Zároveň však priznáva, že odborníci z členských miest identifikovali v legislatívnom návrhu viacero nejasností a nedostatkov. Tie podľa nej môžu v praxi spôsobovať problémy. K návrhu si Únia uplatnila viac ako 50 pripomienok. Návrh napríklad predpokladá, že pre viaceré procesné oblasti bude existovať plne funkčný informačný systém a elektronický. Komunikácia. Vzhľadom na to, že je august a zákon má byť účinný od 1. apríla budúceho roka, tak považuje Únia tento predpoklad za nereálny. Navrhujú preto už teraz riešiť alternatívny spôsob. Zásoby krvných skupín 0, B a AB s negatívnym RH faktorom sú hraničné, informovala Národná transfúzna služba a vyzvala ľudí s negatívnymi krvnými skupinami na darovanie. Časť príjmov zo zmrazeného ruského majetku v Európskej únii bude použitá na dodávky munície pre Ukrajinu. Tie zaobstará Česko prostredníctvom svojej muničnej iniciatívy. Tieto dodávky by na Ukrajinu mali doraziť v najbližších mesiacoch. Postup bude podľa rezortu obdobný ako v iných prípadoch z muničnej iniciatívy. Celková výška týchto prostriedkov je takmer 1,5 miliardy eur. Spojené štáty americké obvinili Irán zo spustenia kybernetických operácií proti kampaniám oboch prezidentských kandidátov a scielenia na americkú verejnosť so zámerom vyvolať politický rozkol. Federálny úrad pre vyšetrovanie zaznamenal čoraz agresívnejšiu iránsku aktivitu v tomto volebnom cykle. Začiatkom mesiaca sa tým okolo Donalda Trumpa sťažoval, že Irán podnikol hackerský útok na jeho webové stránky. Irán tiež podľa FBI cielil aj na kampaň Kamaly Harrisovej. Iránske zastúpenie v USA vydalo vyhlásenie, v ktorom tieto tvrdenia označilo za nepodložené a bez akéhokoľvek základu. Výkonný výbor Slovenského zväzu ľadového hokeja schválil licenciu na štart v Typos Extralige všetkým 12 účastníkom. Úvodné kolo najvyššej súťaže sa teda začne v piatok 20. septembra podľa platného vyžrebovania. V druhej najvyššej súťaži zostali ešte v hre 2 voľné licencie. Futbalisti SK Slovan Bratislava chcú na pôde dánskeho FC Midtjylland uhrať výsledok, ktorý im dá dobrú východiskovú pozíciu pred domácou odvetou play-off Ligy majstrov. Belasí sa pred brány hlavnej fázy prestížnej súťaže dostali po 10 rokoch. Úvodný duel play-off je na programe zajtra o 21. na štadióne v Herningu. V noci sa postupne ochladí na 21 až 14 stupňov. Zajtra bude oblačno až zamračené a do poludnia na východe bude ešte slnečno. Postupne na viacerých miestach bude pršať a pozor aj na búrky. Teplota vystúpi na 23 až 28, na juhu Šarišia na Zemplíne do 33 stupňov. Veľké správy pre vás pripravili Martin Agner a Kristýna Laceková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk.